v srdci i dneska je nový update. Buzz Lightyear je hry. Ja som už za ňu hral. Kamoši. Nový Bravler Buzz Lightyear, kamo. Tak to radšej. Buzz Lightyear. Wow. Ježiš, taký pekný titul dostaneme. No tých s nami. Dneska budeme hrať za Buzza Lightyeara. Hej, on je pridaný deň na mesiac. Do 4. februára. Počkaj, prečítajme si opis. Ja to mám teraz po ukrajinsky napísané, ale posnažím sa po slovensky udiať. Počkaj. Tomáš Skype môžeš mňa už pridávať do kamarátov. Môžeme už spolu natáčať. Ahoj, Tomáš. Tak, ideme čítať opis. Buzz Lightyear prišiel tu po chybe. Dostavili ich do obchodu Star Parku, kde on sa stal najlepším podľa svojich 3 rezimov. To je česky, po ukrajinsky to napíš. Kamože, jestli viete, čo ja som kúpil? Bravú pás, kamo. A viete, čo teraz udelám? Kúpim... Jestli tu... Počkaj, môžem to dať? Áno, ja to môžem dať. Zajímavé, a to sa mi ostane. Ja si aj nechápem stále, prečo mi tu Bibi dal preč. No, nevadí. Ešte je nový režim. Mega Storm. To sú veľa režimov, kamo. Je dneska ešte... Počkaj, chcem si vyskúšať. To má zatiaľ moc veľa. Kamo, tu už nejaký chlap. Kamo. Idem si zahrať za Buzza Lightyeara. Zachráme si zatiaľ tento režim. Ešte asi... Zatiaľ vyskúšame prvý režim. Nazýva sa Laser. Wow! A to je dobré. Tomu nieko... To má ešte veľa. Opäť zabil som... Aha, tak to vyzerá ultimátka. Nikoho si nájdeme. A tuto. Čau, kamo. Nie, on má to ne. Opäť zabil som ho. Kamo. Asi sám to osumná. Nie tu. Skoro bude mať... chápu, čaus. Smilík. Chápu, čaus. Vychoďme. Ešte to je Tofia. Budeme získavať aj Wow.
Jak chcete mňa pýtať tu kamarátov, viete ako to udelať? Idete do friendov. Toto je môj id. Toto. Nie, nechcem. Toto je môj id. Potom idete. Potom počkaj. Nie, počkaj. Kde je to? Niektorí kamaráti zo školy nevedia ako. Normálne. Ideš. Tuto ideš dávať id. I tuto. A toto je môj id. A pod môjim nikom tu je ikonka. Potom tu je môj nick B-Step. I toto je tvoj id. Nie, ja nechcem vytvoriť nový id. I tento id píšete. Potom idete tu. Id. I potom píšete toto. Dobre, ideme zatiaľ zacháme si. Jestli si zacháme ten nový verzión. Megastorm. Jestli chcem získať skina Volta. Počkaj, my sme si zabudli vybrať nový režim. Aha, tu vás dali teraz. Tak, kamo, to mňa hneď zabili. Tak. Dobre. Jestli keď sa chcete pýtať do môjho klubu. Tak, vyhrali sme, tak skúsime si vybrať nový režim a vyplnili sme quest. Tak, vyberíme si režim meča. Teraz si skúsime za neho zahrať. Takže si vyplníme questy. Aha, to ako Bibi. Kto mi dali preč? Aha. Jupi, to je ope. Utíhame. Kamo. Nie, kamo. Poďme, ty to svadneš. Kamo, nejako zle hrám, neviem. Čau, Nita. Už mám to ne. A počal. Nie! Kamo, zdjęć mało. Kamo, to jest dobry ten reżim. Ale musím viac žiť. Kamo si? Kamo, ja tu žijem. Ani neviem ako. Nie, kamo, nie, ja to nechcem. Kamo. Konečne. Počkaj, ešte mám chápača. Kamo, všetkých som zabil. Ešte. Wow, to je pekný smálik. Tak zabil. Dávaj, Epimo.
12 som zabil. Wow. Jupi, vyplniliśmy quest. Right. Dostaniemy mieć. Tak, nowy spray. Taki to był. Jeszcze staw do Epic. Potem dostaniemy kredyty. Ja możemy zyskać choć jakiegoś za mobile albo wybrać kredyty. Dostaniemy jeszcze skin. Ja się wybrałem. Ja się wybrałem tu miejsce. Wybrałem się reżim Creedla. O, jaka piękna animacja. Ja to było w tej trzeciej części. Teraz si tento reżim vyskúšame. Zatiaľ sa mi najviac páči toľné. A s tým mečom. A nie! Ja je to ako u Leona. Pýtal som go, teraz si vyskúšame ultimátku. Wow, to je OP. Tak, dali sme chapača. Jupi, si zheťil som zadu. Jupi, teraz sa... Tak dostávame 1000 coinov, chcem dostať ten titul. A počkaj, si musím dať ikonku. Keď dostávaš zbavil, dostávaš ikonku. Nie? Nedostane. Ikonku. Za... Oli? Kamo, to sú nové bavé ikonky. Nie tu ikonky toho Basslightera. Co keď získaš Barbara, tak dostáva sa ikonku. Teraz si ho pohľadáme. Kam to nie? Nepýtajú ikonku. Dáme si. Ešte dáme toto. Nie, toto dám. Tak, počkaj. Zacháme si ešte, jak vidím, jaké questy ešte máme. Môžeme si zahrať ešte tento režim. Mne sa páči ten meč i všetko sa mi páči úplne. Kamo, kde je on? Nie je tu? Kamo, nie je tu to nebas. On bol hľadal. Nie je tu? To neverím. Ja som si myslel, že vie. Dobre, zacháme za Edgara. Teraz skúsime všetkých to.
Kamo, ja tam skoczyłem. Jupi, kamo, ja sam wszystkich zabił. A ja pociął mam. Kamo. Fakt? Nie. To nie tu? To nie wiem. Come on, nie tu. Come on, nie tu. Tak добре, захаме се за inni chyba był. Z bajka. Jej. Ja jeszcze nie mam ten skin. Kamo, nie wiecie, zabić toho to Mortisa. I Pietka zabił. Gadżet. Kamo, ten gadżet mi żywot zachranił. Nie. Teraz zobaczyć do... Wiesz co? Ja sobie na to kasnę. Kamo, nie, ja sam to dał se. Kamo, to się Kamo, ty mi... A Jezu, mam teraz, ale... Kamo, to oni nie wiedzieli. Za ta mapa jest... Hej, ty mi... Edgar, co si tam robił? Wyskoczył mi się... Mega Storm. Ja sobie myślę, że on tam będzie. Je tu! Wybieram sobie z mycia. Poczekaj, jaka to jest mapa? Wybieram sobie z mydła. Bo to będzie fakt dobre. A możemy tu ultimatku położyć. Na... O, to jest ten reżim, któryśmy mali. A nie wypłacił demonów. Kamo, oni ten reżim wrócili? Kamo, kiedy to będzie... W wielkanocnej piekarni. Napieciemy zapalni. Są tu pełniki, albo pełniki. Ano, kamo, oni to wrócili. Oni byli. Słuchaj, mocia. Kamo. Kamo, zaczął. Nie wiecie. Kamo, dwaja. Nie, kamo, no. Kamo, oni mają 5. A my mamy na nie 2 plus. Kamo, to nie możecie wydostać ani sekundu.
Kamo, ja si nemám tú ultimátku. Nie, kamo, nie! No. Kamo, ja si to udělám. Je to jedno. Kamo, ja som 10% dal. Kamo, to teraz musíme to vyhrať, to musíme. No hej, kamo, nechaj mňa tu. No hej, kamo, ty sú takí tupí, ani nevidia. Ani toto udelať. Čo? Počkaj, tu je panáčik. Vojak? Kamo, to si ešte raz. Jaká je mapa? Dám si to na verzi Lajzela. Mne sa páčil moc ten meč. Nie, kamo, nie. Ja som stlačil na ten meč. Kamo, ja mám verzi meča. Nie. Davčeky. Kamo, ty to musíš udělat. Udělaj to. Je to jako lový medus. Tak. Kamo, to musím vyhrať, to vyhráme. Kamo, neberte davčeky. Vyhrali sme. Tak, kde je ten somalík? Počkajte, zakáme si ešte raz. Vojna duhov. Vojna duhov. Kamo, ja som si ani vedel. Tak dobre, budeme za to Lajzel. On má rezim to ne. Krídla.
Kamo, Mortis, nie si tu? Kamo, čo ho dáva smáli, keď ani... Mortis, len to nedaj. Kamo, nie! Na čo ste ho tam nechali? Ja budem straziť, ono. Ja neviem, ako povedať, im, aby tu strazili. Nie, kamo. Kamo. To je smrťka. Kamo, on nevidíš, že tam je Ultina Jessie. Kamo, pozrite sa, máme 67%. A to musíme ešte vyhrať. Tak máme vyhrať, keď mám takých tupých teammateov. Kamo, normálne. Čo sa na mňa pozeráš, nie? Ja ti si mohu pomôcť. Kamo, nie! Kamo, čo sa na to pozeráš? Kamo. Oni sú takí tupí. Oni sú tupí. Ja ani neviem, čo mám povedať na to. Jediné, čo viem povedať, sú tupí. Zacháme si to, ne? Toto? Ideme na... Kamo, to je ten obchod, kde je toho lightera. Nie, ja som chcel zobrať meč. Jakže? Nie. Kamo, nie, my máme 90... A nie, my vyhrávame. Kamo, ja mám... Tu ty na Clenchiho. To je skvelé. Kamo, tak tu mi... To ani nemôžem. Kamo, to jak mám ísť, keď mňa ani tam nepustia? Nie, kamo. Vy to dáte. Ja vôbec nerozumiem. Áno, ja mám dobrých teammateov, ale tieto hráči proti ktoré nám hrajú, sú úplne slabé. Tak, vyhrali sme. Koľko dostaneme? Tak, ďakujem, že ste to pozerali. Ďakujem, že pozerali ste to video. Dajte odber, like i dovidenia.